Witam was u nowego wideo. Zagramy się Subway Surfer. Nie wiem, czy mi to tu ukazuje. No. Czy byśmy się tak mogli zagrać? Może na normalną pieśniczku. No. Okej, poczekajcie, zagramy się. No. Nie jest chyba najlepszy dzień, bo są admin abuse na osoby. Alowo i złowo dało czyjeś wideo Subway Surfer. Jest klucz. No. Damy ci double coins. Musicie czekać, bo ja to tak... Joj, to są dozły. Zase reklama, chápete? Ja už tomu fakt nechápem. Radšej by som sa pokakala, ako by som mal reklamu. Neznášam reklamy, ako... Dúfam, že ma chápete, ale reklamy sú tie najhoršie pre mňa. Pre mňa. Možno pre niektorých nie, ale pre mňa sú najhoršie. Nechápem prečo. Najradšej by som ten mobil rozbil, keď sú tie reklamy. Najradšej, chápete ma? Dúfam, že áno, no konečne. Bobo, zasa to musím moc znova, chápete však. Viem, že to... Poznám vás, že to poznáte. Ja som taký, viete... Neznášam, keď ma sú reklamy. Ale robím to iba kvôli tomu, aby som mal coiny. No a pozriem, ježiš, už iba 6%, no to musím bežať rýchlo si ho nabiť, lebo sa mi minie baterka a som už donatáčal. Ale to video aj tak vyjde, pri tomu, keď si myslím, že sa mi vybije, tak dobre. No a to je super. Počkajte, musím dať pauzu, aby som mohol ísť mobil aj na záchod už rovno. Nevšimajte, keď hovorím záchod. Proste idem záchod. Dobre. Takže